Koncoročnú Santa Claus Rally na akciových trhoch ukradol škriatok Grinch. Napriek tomu majú akcie za sebou ďalší výborný rok a zmiešané fondy KBC Asset Management priniesli veľmi zaujímavé zhodnotenie vašich investícií. Myslíte na svoju lepšiu finančnú budúcnosť? Začnite pravidelne investovať z ČSOB a získajte k tomu finančný bonus. Vitajte pri sledovaní januárového vydania investičného zoomu finančnej skupiny ČSOB. Dovoľte mi zaželať vám do nového roka 2025 veľa úspechov, nielen tých investičných, a hlavne pevné zdravie. Rast veľkých technologických firiem a víťazstvo Donalda Trumpa v prezidentských voľbách pomohli hlavne americkým akciám k druhému úspešnému roku za sebou. Akciová rally, ktorá začala na jeseň 2022, priniesla prepisovanie mnohých historických rekordov. Široký akciový index S&P 500 prepísal maxima až 57 krát a zhodnotil o vyše 23%. Index tak dva po sebe nasledujúce roky zhodnotil o viac ako 20%, čo je výnimočné. Na druhej strane, v roku 2024 nedošlo na akciových trhoch ku korekcii, ktorá sa na trhoch vyskytuje v priemere približne raz ročne. Čo sa udialo na finančných trhoch v minulom roku a čo nám prinesie rok 2025? Poďte sa pozrieť spolu s nami. Ako Santa Claus Rally označujeme obdobie posledných 5 obchodných dní v starom roku a 2 obchodných dní v januári, keď akciové trhy rastú. Tento rok sa však investori z koncoročných rýchlych ziskov neradovali. Jastrabie komentáre americkej centrálnej banky, ktorá plánuje v tomto roku znižovať úroky pomalšie než sa čakalo, a rast výnosov 10-ročných amerických dlhopisov na 7-mesačné maximá priniesli na Wall Street pokles investičného apetítu a investori tak radšej volili istotu vo forme výberu veľmi slušných celoročných ziskov. Napriek poklesom na prelome rokov ale majú za sebou akcie ďalší výborný rok. Viaceré indexy opäť prekonali historické maximá, najviac sa darilo akciám na Wall Street a väčšina indexov si pripísala dvojciferné zhodnotenie. Hoci začiatok roka 2024 nevyzeral veľmi priaznivo a viacerí analytici sa obávali hospodárskej recesie, americká ekonomika dokázala slušne rásť a inflácia globálne výrazne klesla na dohľad cieľov centrálnych bank. V prebiehajúcej ruskej agresii na Ukrajine sa pridal vojenský konflikt na Blízkom východe, v Sýrii padol diktátorský režim Bašára al-Asada, Američania si vo voľbách zvolili za prezidenta nepredvídateľného Donalda Trumpa. Eufória na finančných trhoch vyvolaná témou umelej inteligencie a víťazstvo Trumpa podporili rast hlavne amerických akciových indexov na nové historické maximá. Akcie sú tak najdrahšie za posledné 2 dekády, no zdá sa, že trhové očakávania sú aj naďalej nastavené optimisticky na ďalší rast a vychádzajú z optimálneho scenára, kde by vo vývoji hlavne americkej ekonomiky, rastu firemných ziskov a poklesu inflácie nemalo nastať žiadne negatívne prekvapenie. Výborná výkonnosť akcií a zaujímavé výnosy dlhopisov sa pozitívne prejavili aj na zhodnotení vašich investícií v zmiešaných fondoch KBC Asset Management. Fond ČSOB Rastový za minulý rok priniesol zhodnotenie viac ako 14%, ČSOB Vyvážený zhodnotil o viac ako 9%. Výborne sa v uplynulom roku darilo aj fondom zodpovedného investovania. ČSOB Fair Rastový vzrástol o viac ako 12%, ČSOB Fair Vyvážený zhodnotil takmer o 8%. Čo nám investorom prinesie rok 2025? Vývoj na finančných trhoch bude výrazne ovplyvnený krokmi novej americkej vlády pod vedením prezidenta Donalda Trumpa, ktorý ohlasuje podporu domácej ekonomiky a zavedenie vysokých cieľ na dovozy zo zahraničia. Ekonomický rast USA by mal zostať solídny, Európa bude rásť pomalšie.
Európska centrálna banka bude pokračovať v znižovaní úrokov, americká centrálna banka Fed bude zrejme postupovať pomalšie. Akciové trhy sú aj naďalej optimisticky nastavené na rast, ale je na zváženie, či dokážu rásť tretí rok po sebe. Vysoké ceny akcií, geopolitické riziko, ako aj Trumpova nepredvídateľná politika a zavádzanie cieľ môžu spôsobiť na trhoch korekciu, ktorú sme od roku 2022 na trhoch nevideli. Dlhopisy, hlavne dolárové, prinášajú atraktívne výnosy a pri klesajúcej inflácii opäť ponúkajú reálne zhodnotenie investícií, čo vytvára dobré podmienky pre zmiešané fondy. Keďže finančné trhy stále iba nerastú a sú kolísavé, využite prípadné krátkodobé poklesy cien vo svoj prospech. Práve výkyvy cien smerom nadol prinášajú možnosť nákupu podielov za výhodnejšie ceny, čím si znížite priemernú nákupnú cenu a dosiahnete vyšší výnos z vašich investícií. Dlhodobé pravidelné investovanie je najlepším spôsobom ochrany vašich investícií pred infláciou, pretože dokáže minimalizovať vplyv krátkodobých výkyvov akciových trhov na pokles hodnoty podielov. ČSOB vám teraz prináša k novozriadenému pravidelnému investovaniu investičný benefit, ktorý môže ďalej rásť. Investujte 50 € mesačne a od nás môžete získať do vášho fondu ďalších 50 €. Zároveň máte počas trvania kampane možnosť využiť 50% zľavu zo vstupného poplatku do zmiešaných fondov ČSOB vyvážený, ČSOB Fair vyvážený, ČSOB rastový a ČSOB Fair rastový a ďalšie skvelé benefity. Buďte smart a investujte pravidelne aj v malých sumách a zhodnocujte vaše úspory výhodne. Navštívte ktorúkoľvek pobočku ČSOB banky alebo si zriadte investíciu online cez ČSOB Smart Banking a zlepšite si svoju finančnú budúcnosť. Ďakujem, že ste venovali čas sledovaniu nášho investičného Zoomu a teším sa na vás na budúce. Dovidenia.